Je v pohode, keď influenceri propagujú, že si dajú vytrhať všetky zuby a si to zamenia za tie umelé? Vieš, Turecko a podobne. Naše vlastné zuby sú nenahraditeľné. No. To tkanivo, ktoré tebe prirodzene narastlo v ústnej dutine, tak to nenahradíš jednoducho. Ono, aj keď si niekto dá spraviť korunky, že sa proste rozhodne z nejakého dôvodu, tak to je nenávratný zásah do zubného tkaniva. Tá sklovina ti nenarastie náspäť jednoducho. Hej? Už vždycky to bude len nejaká umelá práca, ktorá bude na tých zuboch. A tá práca tiež môže mať istú životnosť. Keď si napríklad dáš v 20-ke obrúsiť zuby, tak je to príšerne veľký zásah. Tá pravdepodobnosť, že teraz tie zuby ti vydržia do konca života, je tam proste malá. Tie nároky na tie zuby ako naozaj aj časom v tej stomatológii stúpajú. Ako teraz tie protetické práce, čo boli robené pred 20 rokmi, tak teraz sa už robia úplne inak. Napríklad. Vieš, aj čo sa týka nejakého vzhľadu, nejakej estetiky. Ja viem, že ľudia si chodia dávať do Turecka robiť takéto zložité práce, že si dajú si obrúsiť zuby, ale otázne je, že ako ten človek jednak, či si je vedomý toho, že to zubné tkanivo mu tam nenarastie, môže mať nejaké ďalšie problémy, ale nielen v Turecku, ale proste môže aj na Slovensku si dať niekto toto spraviť. Niekedy by podľa môjho názoru boli hodnejšie také šetrnejšie zákroky. Vieš, ten šetrnejší zákrok, keď niekto nie je s niečím spokojný, sa dá spraviť aj inak ako to, že ty sa rozhodneš urobiť takéto radikálne riešenie.